Štúdiu už v tejto chvíli vítam môjho dnešného prvého hostia, ktorým je pani Tamara Jachová. Dobrý večer. Dobrý večer. Pani Jachová, rozprávať sa budeme, ako už diváci si iste všimli, o mačkách, o výstave mačiek, ktorá nás čaká už tento víkend v Košiciach. Áno. Tak, čo všetko na nej uvidíme, okrem takýchto nádherných mačiek? Každý si teraz povie, že to sú tzv. Egyptské mačky. Laici ich častokrát spodobujú. Nám už to aj mňavka, jej mladšia kolegyňa. Sú to ruské mačky, ste mi hovorili. Áno, áno, je to plemeno, ktoré je šľachtené v Rusku. Volá sa Don Sphinx. A vlastne budú zastúpené na tejto výstave mačičiek rôzne druhy a ozaj ich bude veľmi veľa. Takže oplatí sa prísť pozrieť, pretože fakt tam budú mačičky, ktoré ešte som ani ja nevidela nikdy v skutočnosti. A táto mačička ešte nikdy nevidela ani naše štúdio, nie, tak veru. Sa vydala ho trošku preskúmať. Samotná výstava sa bude skladať z dvoch častí. Ano. Zo soboty a z nedele. Ano. Tá sobota bude o britských mačkách. Bude o všetkých mačkách, ale bude sa tam diať špeciálna výstava britských mačiek, ale viac menej to bude výstava venovaná všetkým druhom mačiek, čiže všetky budú súťažiť. Vlastne je tu výstava spojená aj so súťažením. Takže bude prebiehať klasická súťaž a vybere sa jedna najkrajšia britská mačka na tejto výstave. Jedna najkrajšia britská mačka, koľko je prihlásených zatiaľ? Netuším, koľko ich je presne britských a ani sa takéto informácie väčšinou nezverejňujú pred vystavovaním, takže väčšinou sa to dozvieme stále až v sobotu ráno. Ale máme prihlásených na túto výstavu 180 mačiek. A rôzne druhy, rôzne farby, rôzne veľkosti, ozaj to bude veľmi rôznorodé. Čiže šancu budú mať aj iné mačky, a to najmä tým laickým okom diváka, ktoré sa im zapáčia, ktoré sa im nezapáčia. Áno, aj vy budete mať šancu. A to konkrétne v nedeľu, kde sa bude hlasovať. Áno, áno. V nedeľu bude taká súťaž o to, že vlastne diváci budú hlasovať, že aká mačka sa im páči najviac na tejto výstave. Ja si myslím, že sú moje najkrajšie, ale to si asi myslí každý. Takisto ako si to myslí matka, že jej dieťa je najkrajšie, tak ja si myslím, že moje mačky sú najkrajšie. Ale rozhodnú to v každom prípade len diváci. Kolega už aj chvíľu na ňu spraví detail. A áno, to sú mačky, ktoré ste zo sebou priniesli. Ako sa volajú? Volá sa to Donský Sphinx. Tá fľakatá, to je dievčatko, ona je Zoe. A tento jednofarebný je Elfik. Táto mačka, no. Vy ste mi hovorili, že je bezsrstá. Potom sú mačky krátkosrsté. To sú tie egyptské. Oni sú rôzne. Aj na tej výstave ich bude fakt veľa, lebo budú dlhosrsté, krátkosrsté, perské, britské. Tam ich bude neskutočne veľa. Budú burmily. Bude ich fakt neskutočné množstvo. Sú to zvedavé mačky, ako pozerám. Toto je veľmi inak zaujímavé plemeno. Určite prídeme o tom urobiť zvlášť reportáž, lebo je to ozaj plemeno, o ktorom sa oplatí rozprávať hodiny, nielen 7 minút. Tak my sa budeme rozprávať len minútku, tak ešte okrajov sa dotkneme. Čo sú možno špeciálne a náročné na starosť? O správe takéto mačky. Vy ste mi pred chvíľočkou spomenuli, že sú to také mačko, psi, opice. Áno, áno. Je to v každom prípade také zvláštne plemeno, pretože má to šťastie v sebe také opičie správanie, má to dlhé pršteky, neviem, či dokážu urobiť záber takto na pršteky tejto mačky. Má to normálne ohybné články prstov. Čo je na tom zvláštne, že má to vlastne aj také psie správanie, táto mačička, čiže viete ju naučiť aportovať, venčí sa to vonku bez vôdzky, takže ozaj sú to také zvláštne mačky. Naozaj to dokáže aportovať? No, dokážu aportovať, dokážete ich chodiť na normálny záchodík, to aj síce aj iné mačky, nielen tieto, ale tieto sú ozaj také veľmi úprimné, verné stvorenia. Čo sa týka možno tej, ako sa ľudov povedať, náročnosti na údržbu takýchto mačiek, v čom sú možno špeciálnejšie ako tie nám známe, alebo možno britské mačky? No to je ťažko povedať, pretože ja si myslím, že každý si vyberá podľa toho, čo sa mu konkrétne páči, k čomu má vzťah. Ja napríklad nemám chlpaté mačkám vzťah, takže ja som si vybrala toto plemeno. Ale fakt je o tom, že nejakú špeciálnu starostlivosť vyžaduje možno každá jedna rasa, ale o tom by sme mohli rozprávať potom hodiny, ani by sme asi neprišli k ničomu konkrétnemu. Kde vlastne vznikla idea, už možno u koho vznikla idea usporiadať výstavu mačiek v Košiciach? No my sme už chceli roky urobiť práve túto výstavu v Košiciach, pretože 20 rokov sa tu nič ohľadom výstavy mačiek nedialo, nebola tu takáto výstava. A vlastne teraz bude po 20 rokoch výstava medzinárodná mačičiek v Košiciach. Takže vzniklo to preto, pretože ja si myslím, že by sa mohlo niečo aj v Košiciach diať zaujímavé. A ja si myslím, že ľudia sa nepôjdu pozrieť do Bratislavy na tú výstavu mačičiek, pokiaľ sa ich to konkrétne netýka a tú mačičku si nehľadajú napríklad na kúpu ako domáceho miláčika, ale budú sa môcť prísť tí ľudia pozrieť len tak zo zábavy, proste urobiť si pekný víkend. Môže tam niekto mačku prísť aj kúpiť? Myslím, že budú určite ponúkať, ako konkrétne nie je to predajná výstava pre mačičky, ale určite
budú ponúkať tam chovateľské stanice aj na predaj mačiatka. Nám sa tu teraz nejak rozmňavkala táto malá mačka. Ju predať nechcete asi. Nie, to tak toto je moja veľká láska a tá by som chcela, aby aj vyťazila v tú nedeľu, keď sa bude súťažiť. Takže už som nahovorila všetky moje zákazničky, aby v nedeľu prišli a hlasovali za ňu. Ako dlho sa dožívajú takéto mačky? Tento druh konkrétne okolo tých 14 rokov, ale zase je to veľmi individuálne, takisto ako je to aj u psov, aj u koňov, že proste závisí od tej starostlivosti, od toho, čo to plemeno konkrétne vyžaduje. Dá sa teda povedať, že na výstavu mačiek sa budeme môcť tešiť aj ďalšie roky? Mohla by sa stať tradíciou? Mohla by sa stať tradíciou. V každom prípade vôbec netušíme, či bude táto výstava budúci rok, ako budeme sa snažiť, aby aj bola budúci rok táto výstava. A teda práve na tom aj pracujeme, aby to bolo úspešné, aby sme mali dostatok nielen vystavovateľov, ale aj divákov. Tak dúfajme, že sa to teraz stane tradíciou a každoročne sa to bude v Košiciach diať. Pak práve na tomto plagáte mohli diváci vidieť, ako vyzerajú tie britské mačky, o ktorých bude reč, aj o ktorých bude reč najmä v sobotu. Tak spomeňme na záver, zhrňme, kedy a kde výstava mačiek v Košiciach. Výstava mačičiek sa bude konať v Jumbo centre tento víkend. Výstava prebieha od 10. do 18. hodiny večer. V podstate je to najzaujímavejšie o tej štvrtej, pretože o štvrtej prebieha taká, aj tú sobotu, aj tú nedeľu, bude vlastne best in show. Čiže tam budú zhrnuté mačičky, ktoré postupia ako najlepšie v to celodenného súťaženia a bude sa súťažiť o tie úplne najkrajších víťazov. Takže fakt je to zaujímavé. No máme pripravené rôzne atrakcie aj pre detičky, bude sa maľovať na tvár, čiže ozaj to môže byť zaujímavé pre ľudí s deťmi, aby sa prišli pozrieť a strávili s nami pekné chvíle aj s mačiatkami, aj s mačičkami a s nami. Čiže každý, kto ešte nemá plány na víkend a chcel by ich stráviť v spoločnosti aj takýchto nádherných a nezvyčajných mačiek, tak vie, kam má ísť. Pani Jachová, ešte raz veľmi pekne ďakujem za návštevu štúdia. Nech sa darí. Dovidenia. Ďakujem. Jingle ohlásil bleskovku, po štúdiu nám ešte behajú mačky, nestihli sme ich odtiaľto odpratať. 7979114, to je telefónne číslo, na ktorom sa môžete dovolať. Cenami v dnešnej bleskovke sú VIP vstupenky do sieti Kinster Century Cinema a takisto kniha z vydavateľstva Ikar od Johna Stephensa, Smaragdový atlas a ja vám pribalím ešte aj bonus. Kolegyňa dnes maľovala takýto hrad podľa vzoru tejto knižky, tak viete čo, dostanete ho tiež. Mám nieko na telefónnej linke, dobrý večer. Dobrý večer, prajem, to je Dušan. Dobrý večer, Dušan, sledovali ste našu diskusiu s pani Jachou pred chvíľočkou? No, tak áno, áno. Tak určite viete, o čom bola reč? O mačkách. O mačkách. O čom konkrétnom? O nejakej akcii? O výstave mačiek. Ktorá bude v Jumbo centre. Jumbo centre, kedy? Od 10. Tak. Sobotu, nedeľu, myslím, teraz. Tak, presne tak, tento víkend. A posledná, pani Jachová prikyvuje súhlasne. A posledná kontrolná otázka, aj keď tie ceny asi dostanete, mám taký pocit, je, no, už nám to tu behá po stole. Ako sa volajú tieto, presne tieto nádherné mačky? Alebo pamätáte si, odkiaľ pochádzajú, kde sú šľachtené? Z Anglicka, alebo kde to bolo? No, hovorili sme o britských mačkách, tieto sa podobajú na egyptské, ale sú u našich východných susedov šľachtené. Tak východný sused sú Ukrajina, Rusko. Tak, presne tak, sú to donské mačky, pani Jachová. Súhlasí. Štefán, zaslúžite si ceny, sú vaše obe. Užite si ich zdraví. Dušan. Dušan, pardon. Užite si ich zdraví. Ďakujem. Dovidenia.